Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Kotlin. Využívame pri tom stránku Vyskúšaj jazyk Kotlin.org. Minule sme videli ten základný program, ktorý vypísal do konzoly Ahoj svet. Prejdeme na druhý príklad. Meno tohto programu je čítanie mena z príkazového riadku. Ten príkazový riadok máme tu. Momentálne je tam napísané meno guest. Keď ten program spustíme, tak by mal vypísať tu Ahoj host. To znamená, toto guest sa dostane sem. Tento zápis s dolárom a zátvorkami poznáme aj z ES6. Je to reťazcová interpolácia. Sa v reťazci nahradí táto oblasť obsahom premennej. V našom prípade je to obsahom pola argumentov s indexom 0. Čiže prvou hodnotou z toho pola args. Môžeme si to vyskúšať. Keď zmažeme toho hostia a dáme tam meno Zuzanka, skompilujeme program, tak máme Ahoj Zuzanka. Tak teraz si ešte popíšeme podrobnejšie, ako ten program funguje. Máme tú hlavnú funkciu s menom main. Parametrom tejto funkcie je pole. Typ tej premennej sa udáva za dvojbodkou. Tu máme napísané, že je to pole a konkrétne pole reťazcov. Tu máme podmienku ak. Ak dĺžka toho pola sa rovná 0, to znamená, keď tam nič nedáme, tak vtedy sa vytlačí toto. Prosím, zadaj meno ako argument. A tu sa tá funkcia ukončí. Return ukončuje funkciu. Ak troška toho pola bude rôzna od nuly, tak sa vykoná tento riadok. To zmeníme tiež na ahoj. A teraz si ešte spustíme tú slovenskú verziu. Prosím, zadaj meno ako argument. Tak ho zadáme ako argument programu. Krysia smrť. Teraz je dĺžka toho pola až 2. Tak uvidíme, čo to urobí. Vidíme, že z toho pola sa zobrazil len prvý prvok. Pretože keď máme pole, tak toto je prvok s indexom 0. Toto je prvok s indexom 1. A my práve zobrazujeme tu ten prvok s indexom 0. Takže ak chceme zobraziť ahoj smrť, tak musíme vyhodiť to slovo krysia, alebo zmeniť toto číslo na jednotku. A máme ahoj smrť. Končím túto krátku lekciu, kde sme sa naučili pracovať s argumentmi z príkazového riadku.